ďakujem za takéto privítanie. A o tom je vlastne môj slam. Teší ma, moje meno je Andrea. A jediné slovo, čo sa rímuje s mojím menom, je idea. Som jedinečný, nezmením sa, I'm the one. Then I go into your mom, cause she's a beautiful woman. I'm on the run, cause I'm too hot. You think you can have me, I think not. Stále virgin, in, your mom's virgin, in, ak ti vadím, im, no tak ťa odstelím, im, haja! Toto je Ace Pop. Your sexuality is a disgrace, Bob. I can make your cooch wet bed, and with that said, let me whip out my finger gun. To finger your mom. Your mom, P.O.P., open her with my P.P. Don't worry, I ain't got OCD. Smack my ass and get that D. D stands for Andy, but your mom just calls me Daddy. Už ste spoznali Andreu, no tak vám poviem svoju ideu. Ty, ja a tvoja mama na úrade nebudem sama. Ja ju mám naozaj rád, chcem byť viac než kamarát. Vezmete si ju? Určite áno. Som tu nový tátko, ty môj malý stano. Čo sa stane v starom stane, keď môj penny stane v starom stane? S tvojou mamou spravíme nového súrodenca. Bude mať prízvuk teplého Nemca. Hallo, guten Tag, mein Name ist Gunther und deine Mutter ist der Munter, wenn sie ihren Mund darunter gibt. Dort ist, wo mein Schlüssel liegt. Ja som Andy, ty lingválna queen, tvoju mamku určite spravím. She got my DNA inside her VJJ. No použijem radšej protekciu. Jak tomu ockovi nerobím konkurenciu. Vždy sa pýtam o jej koncent, každú noc hra v našej spálni koncert. Pozývam ju na tonik a gin. Ako olivový olej, som extra virgin. Ako správny komunista, mám na miesto vajíčok spermie. When I say I want some, I think of the threesome. 3 mothers in my bed, best night I ever had. Toto je naplná pauza. I've got that double V, vagina and virginity. It's a W when I want to finger you, your mom. Rybovalo sa to. Už nemám slov a došiel mi aj flow. Mliečka, tebe padajú viečka, a o tvojej mamke pada sánka. Lebo veľká je moja tretia topánka. Ďakujem.